Takže čaute, ja som Vorlim a vítam vás v ďalšom videu a dneska, sorry za to, že proste sú letné prázdniny, moc nevydávam videa, hej, takže vlastne čo to v každom videu rozprávam, to už nie je jedno. No a ja som si tak povedal, že hej, aj minule boli Skywarsy, vidíte, že už robím videa bez webkov, lebo tam boli lagy a tak. No a teda... by som chcel dneska vyskúšať také menšie ASMR na klávesnicu a myš, lebo to som ešte s mojim mikrofónom nerobil. A tak najlepšie sa mi zdalo, že toto proste. Natočiť na Kveplay Skywarsy. Takže dali by sme tu... Takže nezamodne sa mi dať odber a like z toho, že by sme mohli dať lajkov 10. A teda nebudem to teraz nejak obkecávať, už tesne toto video a teda môžeme ísť na to.
Tak teda vám ďakujem, že si pozreli toto video. Sorry, ešte zafeneli, učím sa ešte stále, nová myška a všetko. A teda možno sa budem učiť potom aj butterfly click. Tak teda ja vám ďakujem, že si pozreli toto video, nezabudnite na neho like, teda dosiahneme tých hype 10 lajkov dáme, nezabudnite dať ten odber, kľudne nejaký komentár a ja sa s vami lúčim a zatiaľ čau.